Ahojte kamaráti, zdraví vás Pac a dnes si vylosujeme jedného výhercu súťaže o takýto kartón mliečka Breaky od našich kamarátov spoločnosti Rajo Slovensko. Takže poďme sa pozrieť, koľko sa vás asi zapojilo. Ja tu mám zo sebou aj počítač, neviem či uvidíte obrazovku, ale je tam ten náš príspevok na našej facebookovej stránke a ja si tak zrolujem dole, pretože sa vás zapojilo strašne veľa, tak to budem takto rolovať. A jedného z vás vylosujem, ktorý získa takýto kartón mliečka Breaky. No tak ideme na to. Rolujem, nepozerám sa a teraz dám prst na jedno meno. A získava ho Valéria a Jozef Faťunovci. A chceli kakaové mliečko, takže dostávate od nás kartón kakaového mliečka, tak gratulujeme. Ozvite sa nám prosím do správy. A keďže sme tú súťaž zároveň spustili aj na Instagrame, tak sa teraz prekliknem na náš Instagram. Vidíte, to je náš Instagram. A zrolujem si takisto príspevky a komenty, ktoré ste nám tam naposielali a komentovali ste, ktoré z tých mliečok chcete vyhrať. Takže nebudem sa pozerať, nepozerám sa. A mliečko získava... Toto neviem prečítať, ale je to asi nikolček.ch. Takže gratulujeme, chcel takisto kakaové, takže gratulujeme obom výhercom, že sa zapojili do našej súťaže o tieto kartoniky. A dúfam, že vám budú chutiť a prosím, ozvite sa nám do správy, kde sa dohodneme, ako si tento darček od spoločnosti Rajo Slovensko od nás prevezmete buď poštou, alebo keď pôjdeme po ceste okolo, tak sa zastavíme za vami osobne. Tak ďakujeme veľmi pekne a majte sa pekne. Inak Paci tu nie je so mnou, pretože je v nahrávacom štúdiu, pracuje na jednej skvelej pesničke, ktorú napísala Sima Martausová a okrem nej v nej bude spievať aj Mirko Jaroš, aj Smejko a Tancovienka, aj Spievankovo, takže máte sa na čo tešiť. Takže zatiaľ, ahoj!